susedem, blížim sa k cieľu. Susedem základní, máme ju! Stratená pyramída predsa existuje! Od detstva sníval o tom, že sa stane veľkým archeológom. Bádatelia práve dorazili na miesto! Čauka, už si našiel poklad? Ešte nie. Veď ty aj tak nikdy nič nenájdeš. Blázon. Nikdy nemal veľa šťastia. Keď vyrastieš, budeš ten najlepší hľadač pokladov. Až do chvíle, keď osud chcel, aby sa stal skutočnou legendou. Vytiahnite toho hlupáka, kým sa mu niečo nestane! No, viac menej legendou. Obyčajný robotník, nie žiadny archeológ! Teraz som fakt niečo našiel! Cítim to v kostiach! Zas tu máme ďalších svojich objavov. Toto je vážna vec! Len napodobenina. Nikdy neprestávaj snívať. A hlavne lietaj v tom češi. Aj to povedal Jefferson? Nie, Paľo Habera. Ale je to super, nie? Spoločnosť Continental Film Toto je kľúč od zlatého mesta Paititi. vám prináša úžasné dobrodružstvo. Idem na Makčupi. Takto sme dvaja. Našiel som stratené mesto! S veľmi zvláštnymi hrdinami. Len leď, Melzony! A ďalšia zastávka je púšť Nazca. Šéfe, máme tu problém! Dobrodružstvo plné prekvapenia. Ja som tvoj otec. She's the one that makes me misrehearse her. She's the one that made me find a turner. She got me wrapped around every one of her fingers. I can't help it, it's true, it's love, love, love. She's the one that makes me misrehearse her. Neuveriteľné dobrodružstvá Tada Stonesa v 3D a 2D. Vieš čo, ty múmia? Raz aj ja vyrastiem a potom sa ťa už nebudem báť. Od 9. mája vo vašom kine.